Pre kaprárov, ktorí požadujú nekompromisnú kvalitu, máme kompletnú ponuku legendárnych nemeckých prútov Sportex s 10-ročnou zárukou na blank. Sportex Catapult Carp sú excelentné kaprárske prúty, špeciálne určené pre dlhé a presné nahadzovanie. Vyrobené sú z high modulus karbonu, osadené Fuji držiakom naviaka, s očkami a delenou duplonovou rúčkou. Dodávajú sa v dĺžke 366 alebo 396 cm vo všetkých bežne používaných vrhacích záťažiach. Dodávané sú aj prúty Catapult Spot určené pre nahadzovanie krmitok alebo PVA montáží do veľkých vzdialeností. Dĺžka 396 cm a vrhacia záťaž skutočných 5,5 libri. Táto akcia prúta umožňuje dosahovanie hodov do vzdialenosti nad 150 metrov.